8. či 9. maj, stále sú polemiky, jednoducho skončila druhá svetová vojna v Európe. Nikdy nesmieme zabudnúť na hrôzy, ktoré priniesla táto vojna, a takým mementom, vykričníkom musí byť takmer 60 miliónov mŕtvych. Ja sa z toho veľmi teším, že si aj napriek momentálne ťažkej dobe, ktorú prežívame, mohli aj takto v menšom počte stretnúť a vzdať hold všetkým tým, ktorí priniesli tú najvyššiu obetu za našu slobodu, za demokraciu, za to, že by sme my tu dnes mohli takto slobodne stať. Nikdy aj pri tejto príležitosti nesmie zabudnúť, kto bol agresor, kto bol osloboditeľ. Nechajme politické hodnotenie bokom, pretože všetci tí, ktorí išli a padli, mali tiež svoje rodiny. Mali mamku, mali otca, mali mnohokrát deti, bratov a všetko ostatné. Všetkých si treba vážiť. Som vďačný všetkým tým, ktorí akokoľvek formou prispeli k tomuto slávnostnému aktu. A samozrejme verím, že už ďalšie podujatia, ktoré nám budú pripomínať to zverstvo spred 76 rokov, budeme môcť osláviť tak trochu viac honosnejšie.